Ahojte, moje meno je Farky a vysledujete ďalšie video s názvom Naše tváre. Prostredníctvom týchto videí spoznávate našich peer aktivistov, no a dnes tu bude Verča. Tá je v združení už nejaký rok a momentálne vedie celé PR oddelenie, čo vlastne znamená, že mi musí schváliť toto video. Keď to vidíte, tak to schválila a vy sa máte na čo tešiť. Čau Verča. Ahoj. Tak, ako sa máš na začiatok? Veľmi dobre, výborne a skvelo. Tešíš sa na rozhovor o tebe? Trošku sa bojím a trošku som skeptická, ale áno. Čoho sa bojíš? Verča ešte machrovala, že nechce otázky dopredu. Mám povieť, že sa bojí. Som to chcela do profesionála, ale... Ale dáš to na profesionál, to je jasné. No, stojíme nad krásnou dedinkou Harichovce. Prečo si si vybrala práve toto miesto na svoje točenie našich tvári? Pretože tu bývam, to je prvá vec, pretože tu bývam. A rada sa tu chodím prechádzať. Je to taký kopec, kde vidno veľa vecí, aj akože celú dedinu, aj Spišskú tamto. A keď sa ide tuto vyššie hore kopcom, tak sa dá dostať do rôznych iných častí. Čiže je toto taká spleť rôznych cestičiek a to ma na tom baví, tu rada chodím. Takže zodpovedáme rovno prvú otázku, že toto je tvoje obľúbené miesto? Nie. Ale je to aspoň tvoj obľúbený výhľad teda? Áno, je to môj obľúbený výhľad, ale mám veľa ďalších rôznych. Moje obľúbené miesto je väčšinou niekde, akože je to výhľad, je asi pomerne jedno aký, keď je v prírode, ak je to východ, západ slnka. Čiže, ale také tie, ja som ten taký kopčekový, že dojdem na ten kopček, hopkám si a čakám pol hodiny. Takže radšej hory ako more? Určite, určite. Radšej hory, Alpy a neviem, aké všetky, tieto dva iba poznám. Ale kráľová hoľa. A už si niekedy zažila takú nočnú turistiku, že si išla za výhľadom slnka, keď hovoríš, že výhľad slnka? Východ slnka je výhľad slnka. Vieš, takú, že nočnú originál nie, ale raz som to spravila, že na moje narodeniny som si vyšlapala kopec, ale východ mal byť 5.20 a ja som štartovala, že 4.30, čiže nebolo to nejaký extrém, že by som o 3. ráno štartovala, ale už som si tak privstala. No a čo iné ešte rada pozoruješ, okrem východov a západov slnka? Vieš, ja... Nemusí to byť len príroda, môžu to byť ľudia. Môžu to no ja čo. Som, ja ľudí sledujem. Takže si dávajte pozor, lebo ja som schopná si sadnúť do mesta, vieš, že sadnem na lavičku a iba pozerám. A niekedy si domýšľam, proste ten človek tam niekoho zabil a ten sa hádal s frajerkou, vieš, a ten proste, nie, a tento pracuje v banke a tento išiel tam, čiže... Takéto príbehy hádžeš ľuďom. A strašne dúfam, že ľudia majú zaujímavé životy. To som nevedel, že si na teba asi dávať pozor v meste, keď ťa uvidím na lavičke. No aký je tvoj, prejdeme možnosť tej prírody a spozorovania na nejaké telku, Netflix, neviem, čo rada pozeráš telke na Netflixe, aký je tvoj obľúbený film, seriál? No to je hrozná otázka. To je hrozná, lebo ja nemám nič obľúbené, ani pesničku, ani film, ani seriál, lebo ja nedokážem nič pozerať dvakrát. Proste mi to bude strašne nudné, keď si to máš pozerať druhýkrát. Čiže ja to stále mením, ale v poslednej dobe mám seriály. Akože Game of Thrones je proste moja také, že proste ide to, hej. Game of Thrones ja tam milujem, proste tam sa zabíja, tam je krv, tam sú dráci, tam to je stredoveké, staroveké, neviem, aké proste minulosti, budúcnosti. To milujem. Čiže myslím, že to je momentálne na HBO, ale máme tie streamovacie platformy predplatené a takto akože ideme s tým, že tam si pozeráme seriály a filmy, ale nemám rôzne, ale asi som taký ten akčný typ, že potrebujem tie akčné seriály a nech tam je dráma, akcia a všetko, proste nech ma to baví celý ten čas. Takže žáner je obľúbený dráma, čakal som nejaký krimi alebo nejaké detektívky, keď ľuďom pripisuješ vraždy. Takže... Nie, podľa mňa to bude dobrodružné, akčné, no. No a s očami alebo s pozorovaním sa nám ešte spájajú rôzne farby. Aká je tvoja najobľúbenejšia farba alebo akú farbu máš rada? Žltú. A keď môžeme vidieť na tebe žltú. Áno, nevidíš to. Ale počuť, proste sa mi teraz asi posledný pol rok, ja som nikdy nemala takú farbu, že ktorá mi pristane. Ale posledný pol rok, neviem, mi pristane zelená. Veril by si tomu, môžem akože... Môžem potvrdiť. A akú farbu možno nemáš rada? Rúžovú. Týmto pozdravujem, Mária, čau.
ktorá rôznu farbu obľubuje. No, s prírodou sa nám spájajú aj rôzne vône. Aj tu cíti takú zimu a sneh, ale idem sa spýtať, že aká je tvoja obľúbená vôňa? A škorica, medovníky. To som akože celkom dosť veľký človek na tento, že milujem akože tie vianočné vône, proste tam je veľa škorice väčšinou a veľa medovníkov a také, že keď je škorica s jablkom, toto akože ide veľmi super. Takže to je asi moja najobľúbenejšia. No a keď sme už pri škorici a medovníkoch, aké je tvoje obľúbené jedlo? Zase obľúbená otázka, ne? Áno, presne. Pre teba bude táto séria problémová. Áno, áno, toto bude pre mňa, že masaker. Ale obľúbené jedlo, veľmi rada varím a akože skúšam rôzne. Dobre vedieť. Na výcvikoch nebudem variť, nie. Lebo snažím sa variť nutrične. Proste, že aj je to, nerada rozdeľujem jedla, že na dobré a zlé a tie, ktoré by si škodlivé a zdravé a takto. Ale nutrične, kde by si mal akože mať všetky tieto veci. A veľmi si idem všetko s vajíčkami. Proste si to omelety, praženice, alebo tak tie pampuchy, neviem, či vieš, čo to je úplne, že pampuch. Ale akože, no tak poviem to tak jednoducho, lebo nemám obľúbené, že najobľúbenejšie. Takže, a ešte červenú kapustu s mesom a s knedlíkom. No vidíš, aké jedlo by si možno nikdy nezjedla? Vieš čo, na tie vnútornosti také, že u nás sa občas robí kuracie srdiečka. Fúha, to som ešte ani nepočul. No, ale že mňamka, vieš, na cibulke proste všetko s chlebíkom a to asi by som nejedla veľmi. Musel spýtať, či si už jedla nejaké exotické jedlo a toto mi príde celkom to, exotické. To nie je exotické, si zaujím, že to je nejaké slovenské proste zabíjačky, vieš, ideš pľúca, jazyk, všetko. A vieš o tom, že jazyk ináč, vieš, koľko má bielkovín, strašne veľa. Takže zaujímavý výber jedal si nám povedal. A keď prejdeme trošku na nápoje, tak čo, káva alebo čaj? Určite káva, 100% káva, pomena kávu. Neviem, či teraz dobre poviem, že s tebou mám tento byt, ale guličky do mlieka alebo mlieko do guličiek? Strašne dlho, že som to nejedla, ale keď som to robila, dávala som najprv mlieko a potom guličky. Ok, takže tento tým. Ja a si rovnako? Ešte raz, čo si podala? Že si rovnako? Mlieko do guličiek. No, najprv dáš mlieko a potom dáš guličky. Nie, ja som opačný. To sme sa povadili na jednom team buildingu, aby ste aj vy, ktorí nás sledujete, vedeli. A vznikol to celkom problém v združení, že ako sa to má správne robiť a stále sme sa nedohodli. Áno, a vy na ťa nedohodneme. No ale škorica a medovníky, takže možno otázka sladké alebo slané bude celkom jednoznačná. Sladké, no aj na raňajky som taká, že sladké. Podľa mňa ľudia sú len dva typy ľudí, ktorí jedia sladké a slané na raňajky. Ja som ten, že sladké, fakt si idem. Ďakujeme zatiaľ, toto bolo také prvé obľúbené miesto, ako Verča podala, má ich viac. Jedno je určite zaujímavé, lebo možno sa v ňom ocitneme o chvíľu a potom sa presunieme ešte na ďalšie. Takže ideme ďalej s Verčou a s jej časťou relácie, alebo teda takej našej série relácie, ak som to povýšil. Aj múdry z chyby. Naše tváre pokračujú na ďalšom mieste. No Verči, prezradám, kde sa nachádzame teraz, prosím ťa. Nachádzame sa v aute. V aute, ktorým nie som vlastníkom, ale jazdím v ňom veľmi často, veľa ma to baví a preto sa tu nachádzame, lebo je to jedno z mojich obľúbených miest. Takže baví ťa šoferovanie, áno? Veľmi, veľmi ma to baví, aj na aute, aj na motorke, aj všetky motokary, jak mala som proste kilila. No to je možno zaujímavá informácia, že ty jazdíš aj na motorke. Áno, áno, jazdím od svojich 16 rokov na motorke. A vlastníš momentálne nejakú motorku? To je najhoršia otázka, ktorá bolí moje srdce, lebo nie, lebo minulého roku som predala motorku a teraz vlastne na novú sezónu si budem kúpať novú. A možno pre motorkárov, čo si plánuješ kúpiť? To ešte neviem, to uvidíme, aké budú ponuky. Nemám, akože mám vysnívanú takú, že ktorú by som chcela, to je KTM Duke 390. Vám dúfam, že ma nesajtujú všetci, ktorí vedia niečo o autách a motorkách teraz. Ale to je niečo, akože čo som mala tak v hľadačiku, ale keby prišlo niečo iné, tak nie som proti. A počúvaš rada hudbu pri šoferovaní? Veľmi, veľmi nahlas. A je to niekedy až podľa mňa pre okolo idúcich veľmi zle. Takže si tak pojazdné hudobné auto. Áno, som pojazdné hudobné, áno, presne tak. A akú hudbu počúvaš rada? Vo všeobecnosti to ide tak, že rap, aj pop, ale aj nejaký house, aj elektronickú, ale aj akustickú hudbu mám veľmi rada. Tiež som taká zmiešanina všetkého, že nejdem podľa žánru, podľa interpretov, ale idem podľa toho, čo
čo moje ucho, presne čo sa mu páči, tak to si proste ideme spolu. A máš nejakú obľúbenú pieseň? Posledné obľúbené, sľubujem fakt. Nemám obľúbenú pieseň a to je, že ani keby čo by som ti povedala. Ale môžem ti povedať, čo poslednú si idem a to je, že Aso Jesus in Berlin. Ja to nepoznám, ale nevadí. A to je také techno. A aké zvuky možno, alebo aký zvuk, alebo niečo, čo ešte iné rada počúvaš okrem hudby? Dáš, sneh. Dobre, toto sa fest ťažko opisuje, ale ticho. Si predstav takéto, že si napríklad na chate a ráno sa zobudíš jak prvý a proste iba si sadneš niekde na terasu alebo vonku a vlastne všade je ticho, ale je to takéto prírodné ticho, že aj akože niečo šuští, aj počuješ nejaké vtáčiky alebo veveričky, ale vlastne to je ticho. Ale je to takéto prírodné ticho. OK. Posledná otázočka z tejto série. Aký máš budík? Je to niečo príjemné, alebo je to nejaký zvuk, ktorý ťa musí prebrať, alebo... Musí ma to prebrať. Ja som doteraz bola človek, ktorý mal 15 budíkov proste a všetky som vypla. Už som to dala iba na dva a mám ten hnusný iPhone-ácky zvuk. Neviem ho napodobniť a ani to odo mňa chytíte, lebo to by všetci to vypli teraz. OK. Ideme večer vlastne do Viezla k jej poslednému, pre toto video poslednému miestu, kde ideme točiť, takže za chvíľu si hopneme aj tam. Prečo sme si vybrali toto miesto? Čo sa ti s tým spája? Akože teraz to bude ďalej. Tak je to aj trochu rebelstvo takého toho môjho, že musí byť aj niečo trochu iné, ako len stáť na výhľade a trochu aj si upustiť z kopítka. Tak pamätník je takéto miesto, ktoré je ešte zverejniteľné. Takže sme sa vyšverali na pamätník a ideme ďalej pokračovať. Nad čím rada premýšľaš, Verča? Keď premýšľaš? Nad... to bol taký tajný dis. Nad životom, ale rada rozmýšľam aj nad prírodou, ako to vlastne tak súznie celé, ale aj nad ľuďmi, akože v rámci vzťahov. Ja som dosť taký ten človek, ktorý strašne rozmýšľal o vzťahoch a rozmýšľam, a toto som povedala vtedy, a toto som povedala vtedy, a prečo som toto povedala, a ten toto odpovedala, takto. Čiže to je vec, akože nie je to úplne pozitívne, ale rozmýšľam nad tým. Už sme prišli na to, že ľudia sú tvojim veľkým otáznikom a ich životy a tajné príbehy. A akých ľudí nemáš rada? Drzých, neúctivých a takých, ktorí nemajú v živote lásku. Podľa mňa láska akože mala byť v živote každého človeka. Každý človek by mal akože... Aj keď nepoznáš druhého človeka, ale máš lásku, čo ja viem, k ľuďom, alebo k tomu, že je pekný deň a proste mu dáš tú lásku, hej. Mu ukáže, že napriek tomu, že ťa nepoznám, ho máš rád. A takí tí ľudia, ktorým chýba úplne láska, proste sú strašne drzí, sú strašne ako takí neúctiví a vôbec nepovedia nič pekné. Takže naopak máš rada ľudí akých? Ktorí rozdávajú veľa lásky. Ktorí proste by pre teba spravili akože všetko na svete, ale zároveň si vedia uctiť aj sami seba. Ale tá láska tam je. Ako rada tráviš svoj voľný čas? Ako rada relaxuješ, oddychuješ? Veľmi rada sa vzdelávam nejakým spôsobom samovzdelávaním. Teraz moje najnovšie je, že sa učím prstoklad proste na počítači, aby som rýchlejšie písala. Ale všetko, čo ma posúva dopredu, to rada robím. Proste, či už je to cvičenie, alebo sú to túry, alebo je to varenie, alebo je to proste niečo z mojou školou, akože marketing, niečo naviac, alebo je to pírko, proste niečo, čo ma posunie dopredu a je jedno, čo to je, proste budem to robiť so svojom voľnom čase, lebo si to idem. Dostali sme sa trošku ku škole. Čo študuješ teda? Ja študujem digitálny marketing. Takže Verča, naša vedúca PR oddelenia, to sme možno úvodne spomenuli. Našli sme tú právu, pretože študuje to aj na škole a všetky informácie sú cenné aj pre nás. A čo rada číta Verča? Verča rada číta, môžeme teda aj motivačnú literatúru, keď teraz som, akože raz som to čítala, chcela, že ako mať všetky veci v paži, alebo atomové návyky som čítala a takéto veci, čo akože sú na seba rozvoj, ale čítala som aj o... Jak sa volal posledný prezident Ameriky, Chris, jak som o ňom čítala? Trump? Áno, ale hlavne, že som o ňom čítala, ale o Trumpovi som čítala aj knihu. Že takéto skôr, už ani nie tie príbehové, ale aj 50 o Sivej som čítala. Švác! A máš nejaký obľúbený citát alebo obľúbenú myšlienku? Mám dvoje, je, že jedno znie, ako budem parafrazovať, jedno znie, že treba zabúdať na neúspechy, ale netreba zabúdať na bolesť, ktorú priniesli.
To je jedna. A druhá je, že dlhú dobu sme rástli spolu a máme zakorenené korene, akože prepletené spolu. A za to budem navždy vďačný a navždy si to budem pamätať. Pekné. A máš nejaký životný vzor alebo nejaký idol? Alebo... Nemám. Ja snažím sa brať od každého človeka niečo, že na tom sa mi páči toto, na tom sa mi páči toto, ten verejne vystupuje, ten sa vzdeláva, ten je šprtík, ten je cool človek, ten robí rôzne veci iné a od každého si niečo zoberiem, ale nemám jedného človeka, že je moja modla, že o môj Bože, ty si skvelý, yes. Dostávame sa trošku do záveru a to sú klasické otázky na pirkáčov a prvá je, že prečo si ty prišla do združenia, prečo si prišla do Pírka? Každý to o mne vie, ja som chcela dobrý životopis. To je karieristická svinia. Ja som tam videla, budete mať lepší životopis. Hovorím, som tam. Idem proste. A roky som si potom k tomu vybudovala lásku. Ale taký prvý impuls to bolo to. A čo ťa na Pírku baví a prečo stále robíš svet lepšejším? Kto vie. Ale som si to našla záľu. Je to prepojené s tou školou, ktorá ma, akože nebaví ma škola, ale to, čo chcem robiť, ma baví. A môžem to robiť v Pírku. A zároveň tí ľudia, ktorí sú v Pírku a tá partia a všetko, to tak nejak dáva dokopy celé význam a celé ma to baví proste. Rozprávať sa a inšpirovať sa tými ľuďmi a vieš, že robíš niečo naviac pre seba a vieš, že robíš niečo naviac pre svet a vlastne si cool. A my sme radi, že Verču zaujal lepší životopis, ale dovolím si za nás všetkých povedať, že rok mi prišlo na to, že to nie je len o životopise a dáva tomu Pírku veľkú lásku a veľa dobrých vecí, takže sme radi, že ťa máme. A ja som rada. A toto bola teda ďalšia časť našich tvári, tentokrát s Verčou. Uvidíme, koho vyberieme na budúce, ale ak máte nejakú otázku, ktorú sme sa možno ešte nespýtali, tak nám kľudne napíšte, radi zodpovieme, alebo ju pridáme do budúcich dielov. Toto boli naše tváre s Verčou, ahojte a vidíme sa niekedy na budúce. Čaute. Tak len trafilo.